Ticho vetrík pofukuje po šírom Dunaju. Mládencové vzdychy letia k úrodnému kraju. Vyšvihla sa nad Dunajskou rybôčka hladinou. A mladík len bôľno vzdychá za svojou rodinou. Ej, nie tie rybka možno ponad vodu plávať. Ej, nie tie šuhaj u svojich vždy zostávať. Rybka do dna sa zanorí, od slnca uteká. Mladík z domu sa odberá, cudziny sa leká. Rybka všade je rybkami, bár z domu razájde. A Slovák bár z i v cudzine všade svojich nájde. Vyšli ste z domu, nechali rodinu. I tu ste našli svojich, dobrí bratia. Ešte vzdycháte. Hodiny pominú a vám to chvíle veselé vyplatia. Pravda, tam pokoj a tu búre strely. Lež tam ich málo a tu národ celý. Tu sme sa zišli na národné pole, kde dávno zhasla sláva Slovákova. Synovia padli do cudzej nevôle. Tu snáď krypta pre nich už hotová. Boli ste v sláve široké končiny. Lež slávy palmu vyrval z hrsti iný. A ktož ju vyrval? Noč, srdce zvedavé. Nejatri pahreb v prsiach tajené žhúcich. I nepreklínaj pazúry tie dravé. Spokoj sa v slzách po tvári kanúcich. Prejde to mračno, čo ti svetlo kryje. A puk zarastlý slávy sa rozvie. Ponad Tatrou blízka, hromy divo bijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spalo. Ale blesky hromy zbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. To Slovensko naše posiaľ roztratené. Vrahovia šturmujú, Slovákov spojujú, v mesto založené. Už Slovensko vstáva, lôžko zanecháva. Hoj, rodinka milá, hodina odbila, šťastná matka sláva. Nech si kto chce, hvízda, nech spievá, ak môže. My sa držme spolu, spolu v tomto kolu. Nik nás nepremôže. Ešte duby rastú na krivánskej strane. Kto jak Slovák chodí, nech knihy zahodí a medzi nás stane.